Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dobrý večer. Bývalý britský premiér Tony Blair čelí zdrvujúcej kritike za to, že odsúhlasil inváziu do Iraku v roku 2003. Na našej domácej scéne zas čelia kritike opozície Robert Fico a Robert Kaliňák, ale odvolať ich nedokázala. Pozrieme sa na to podrobnejšie. Vítajte. Zlodejke, ktorá vyčíňala v centre Trenčína, odvaha nechýbala. Vlámala sa do reštaurácie a ukradla trezor, v ktorom bolo 20 000 eur a stravné lístky za ďalších 5 000. Aj s lupom ju zachytila jedna z kamier. Ide o ženu, ktorá tam kedysi pracovala. Austrálsky surfista Mick Fanning, ktorý minulý rok prežil útok žraloka, bol síce už týždeň na to opäť vo vode, ale zátoke v južnom cípe Juhoafrickej republiky sa vyhýbal. Strach premohol až teraz. Tešíme sa na vás opäť zajtra. Majte sa krásne. Dovidenia. Dovidenia. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ.